Dobré ránko, ja som Betka, celý deň sa hrávam. Skúmam, chytám, lozím, hľadám, radosť z toho mávam. Vôkol vidím kvietky, včielky, slimáky, aj stromčeky. Tam pod listom zeleným mám svoj domček maličký. Kukuk! Kukuk! Ahoj! Ja som Betka. Ktože ma volá? Ty? Hej! Dnes sa spolu pôjdeme pozrieť do jasličiek. Tralala, hopsasa, tralala, hopsasa. Jasličky je miesto, kde sa moji kamaráti spolu hrajú a všeličo sa naučia. Šmýkačka je jedna z najlepších vecí, aké mohli ľudia vymyslieť. Však všetky deti na svete a samozrejme aj ja milujeme šmýkačky. To musím určite vyskúšať. Toto by som dokázala robiť celý deň. Šmýkačka, hojdačka, takto sa mi to páči. Dopredu, dozadu, hore, dole, dopredu, dozadu, hore, dole. Túto hojdačku majú deti v jasličkách veľmi, veľmi rady. Hojdačka, hojdačka, kde si sa naučila takto hojdať? V jasličkách? Poďme dovnútra, aby sme zistili, čo robia deti. Snáď bude zábava. Deti budú spievať a tancovať. Tiež by som si rada zatancovala. Ahoj, kamaráti. Volám sa Betka a prišla som vás navštíviť. Pozrite sa, deti majú plienky. Poďme si zatancovať. Detičky rady spievajú a tancujú. A viete čo? Tie plienky sú také úžasné, že im ani neprekážajú pri tanci. Horoch Miško má 2 roky. Rád papá špenát. Nejdeme sa tiež naobedovať? Toto je ovečka Majka. Aj ona má 2 roky. Poď, naobedujeme sa spolu. Čo papáš najradšej? Na obed si dáme samé zdravé veci. Zeleninu s dobrým mäskom a ovocie ako dezert. Po obede budú naše bršká úplne plné a preto je dôležité, aby sa dostatočne zväčšili aj naše plienky. A keďže sa naše plienky pružne roztiahnu, nebolia nás brúšká. To je super. Miško, zdriemneme si. Budú sa mi snívať pekné sníčky.
Líška Anička, už si hore. Poznáte Líšku Aničku? Má 2 roky. Ako by si sa chcela hrať, Líška Anička, Nechceš ísť na ihrisko? V jasličkách je veľa hračiek a keď sa vyspinkáme, môžeme sa ísť opäť hrať. To je perfektné. Šmíkačky a hojdačky. Hurá! Ahoj, princezné. Dobre sa zabávate? Nohy dopredu, nohy dozadu, nohy dopredu a dozadu. Ide vám to výborne, ste šikovné. Miško, máš také pekné plienky. Určite sa v nich cítiš pohodlne, keď sa šmíkaš na šmíkačke. Chceš to skúsiť? Výborne, Miško. Si skrátka úžasný, super! Čas nám dnes rýchlo ubehol. Musíme sa s našimi kamarátmi v jasličkách rozlúčiť. Ešte sa vrátim. V jasličkách je tak dobre. Dnes sme sa zoznámili s detičkami v jasličkách. Hrali sme sa na ihrisku. Zatancovali sme si. Dali sme si zdravý obed. A vyskúšali sme pohodlné plienky. Neviem si ani predstaviť, aké to mohlo byť v minulosti, keď deti nemali takéto skvelé plienky. Poďme, Betka, musíme ísť domov. V jasličkách mám teraz plno kamarátov, ktorých mám veľmi rada. Nosia plienky, hrajú sa, špinkajú a jedia. Dovidenia, kamaráti. Uvidíme sa čoskoro. Dobré ranko, ja som Betka, celý deň sa hrávam. Skúmam, chytám, lozím, hľadám, radosť z toho mávam. Je slniečko guľaté, budú stromy ešte vyššie, a čo hviezdy nad hlavou, budem k nim možno raz bližšie.